král Pravoslav, otvárame arénu súbojov na počesť našich dcér, v mene ich cností a krásy. Vítajte králi, princovia i rytieri na dnešnom turnaji. Bojujte statočne a mužne, odvážne a zručne, aby ste si získali obdiv mužov a lásku krásnych žien. Nezabudnite však na šlachetnosť. Tá vám prikazuje byť ohľaduplný aj voči súperom a protivníkom. Nech bohyňa šťastia stojí pri každom z vás. Preboj štítom a kópiou sa rozhodli jeho veličenstvo král Norbert III a jeho výsos princ Severin. Jeho výsosť princ Kazimír a jeho výsosť princ Dalinil budú bojovať štítom a mečom. Céry moje, najodvážnejší a najstatočnejší rytieri zo všetkých krajín bojujú o vašu priazeň. Budete mať mužov zabijákov. Víťazov! Hľadám svojho nástupcu, nie záhradníka. Na štít a sekeru sa stretnú vznešený rytier Zlatan a jeho výsosť princ Valdemar. Zastavte ich. Nechcem, aby sa pre mňa bili. Ale dcérka.
neslušnosť a bezúčivosť. Urazila hostí. Ty sa považuješ za hostia? Kde si? Zjav sa mi. Zjav. Milý môj, odveď ma odtiaľto. Počuješ ten krik a rev? Môj otec hľadá ženichov. Prečo mlčíš? Nemôžeš ísť do kráľovstva môjho otca. Tam by si zahynula. Kedy mi konečne povieš, kto si? Odkiaľ prichádzaš? Všetko sa dozvieš, ak si si doteraz ešte nevybrala ženicha. Zmizneš a zasa ťa neuvidím. Stačí, ak zohrieš túto ružu svojím dychom a ja vždy prídem. Je z čistej soli. Z najvzácnejšieho nerastu, aký zem skrýva. Bez neho by nebolo života. Náš zákon nám nedovoľuje stýkať sa s ľuďmi. A ty ho stále porušuješ. Kráľ a otec môj. Si jediný môj syn, budúci kráľ podzemia. Zachovávať zákony je pre poddaných povinnosť a pre kráľov nevyhnutnosť. V tom je nielen naša moc, ale i nesmrteľnosť. Ľudia majú väčší dar. Majú lásku. Kto je to? Pravoslavová najmladšia dcéra. Mám ju rád, nemôžem bez nej žiť. Poznal som, čo je to láska. Mýliš sa. Viem najlepšie, čo je to láska ľudí. Obdarúvam ich každodenne. Necenia si, čo ich drží pri živote. Čo im dáva matka zem. Ale len pominuteľný lesk a bohatstvo. Rujú sa, zabíjajú, vedú vojny. Pre zlato, pre drahé kamene. Drancujú útroby zeme. Nie pre svoju potrebu, pre krásu, pre potešenie z krásy, ale pre hlúpu chamtivosť. Nie všetci ľudia sú takí, ako ich vidíš. Dokážem ti, že tvoj hnev a opovrhnutie si nezaslúžia. Dokážeš? Dobre. Chcel som tomu zabrániť. Mladosť to nie je aj skúsenosť. Vybral si si sám. Nestávaj sa proti otcovi. Nebráň mi ty, matka Víl. Mám ju rád. Počuj len hlas svojho srdca. Nechaj prehovoriť aj rozum. Rozum i srdce sú zajedno. Tvoje miesto je tu, v podzemnom kráľovstve. Patríš sem a nikde inde. Ženieš sa do záhuby. S výdajom dcer sa príliš ponáhľaš. Vieš, prečo to robím? Svetlo sa mi vytráca z očí a hlava k zemi kloní. Len plnému klasu sa to stáva. Slepý král
Já je zlý král. Tu vždy panoval zdravý rozum a láska. Láska. Všetky nemôžu byť královné. Pravdu povediac, najviac si prajem mať na tróne Marušku. Podobá sa na matku. Lenže otcovské city musím sa rozhodnúť ako král. Spravodlivo. Treba počkať. Nemožno čakať. Zajtra sa celá krajina dozvie moje rozhodnutie. Prečo si Maruška nikoho nevybrala? Kto to bol s ňou v záhrade? Naozaj neviem, veličenstvo. Veď si ich videl. Vidieť neznamená vedieť, veličenstvo. Inokedy máš rečí, radíš, do všetkého sa miešaš. Tak. Teraz buď múdry. Nož, voľba je ťažká. Spravodlivá, statočná a láskavá má byť budúca kráľovná. Lebo pamätaj si, kto ctí a miluje otca či matku, je dobrého srdca, šľachetný a múdry ku všetkým. Svojich dcer sa spýtaj, ktorá ťa najviac ľúbi. A tej, ktorá ti najväčšmi lásku prijaví, tej zver krajinu a vládu nad ňou. Dobre si prerátal? Ako vždy, jasná princezná. Pri posledných daniach som zistila chybu. Vyberači postupovali podľa príkazu kráľa. Oblasti zničené suchom obišli. Potrebujeme zlato. Zlato je kľúč ku všetkému. K sile poslušnosti, oddanosti. K láske aj spravodlivosti. Preto ho potrebujeme veľa. To sú šaty pre kráľovnú. Budúcu kráľovnú. Môžeš odísť. Dovol, jasná princezná, aby som ti ukázal nové šperky, ktoré som dokončil dnes v noci. Ja sama. Je prenádherný. Iba drahokami môžu mať tak fantastické farby. Potešil si ma. Najkrajšie zo všetkého na svete sú šperky. Mám ich radšej ako ľudí. Už len jedna maličkosť. Koruna. Vymajstruj korunu. Aby zakryla prázdnu hlavu. Prečo tá hrubosť, princezná Vanda? Keby hlúpo sedela na tróne, už dávno by ti patril. Naozaj si myslíš, že ti stačia prepichové šaty a pekná tvár? Vieš ty vôbec, čo znamená spravovať krajinu? Vieš, čo stáli tvoje prenádherné šaty? To sú plebejské starosti, nie kráľovské. Som najstaršia. Podľa pradávneho práva otec musí mňa ustanoviť za kráľovnú. Sestrička, každé právo sa vždy získavalo mečom. Meč je nielen právo, ale i poriadok. Vystrihala som ťa. Meč prináša krv.
Kvety umiestnite do všetkých miestností, do všetkých chodieb. Nech zajtrajší deň je dňom ruží. Také nádherné ruže do tmavých chodieb? Kvety patria všade. A do najpochmúrnejších miestností najviac. Moji verní, prišiel čas, kedy sa i my, král, musíme skloniť pred plynutím času, pred nelútostným zákonom prírody. Starecká múdrosť nám vraví, že niesť treba toľko, koľko uvládzeme. Osud nám nedožičil mať syna, aby po nás prevzal kráľovské žezlo. Preto sme sa rozhodli, že vládu odovzdáme jednej z našich dcér. Tej, ktorá si vyberie najschopnejšieho ženícha a ktorá svojmu otcovi prejaví najviac lásky. Tak Vanda, dcéra naša najstaršia, predstav nám svojho ženícha a vyznaj lásku svojmu otcovi. Túľa. Môj najjasnejší králi, pán môj, držím v rukách to najvzácnejšie, čo mám. Štít môjho otca i dedovho pradeda. Teraz je zárukou, že zverené mi kráľovstvo nikto nedobie, ale ho ochránim pre vás i pre vašich potomkov. Mene štítu, mene lásky k princeznej Vande, žiadam o jej ruku. Žiadate, otec môj, prejavy lásky a úcty od svojej céry. Je ťažké nájsť slová. Je toľko vecí, ktorými možno merať lásku. No zo všetkých najdrahšie a najvzácnejšie je zlato. Už vedzte, otec môj, že milší ste mi ako všetko zlato sveta. Páčilo sa nám tvoje vyznanie, dcéra naša najstaršia. I tvoja reč bola smelá a statočná, král Norbert. Čo však nám povie princ Kazimír? Ako nám lásku vyznáš ty, Barbora, dcéra naša? Král Norbert, brániť chce svojim štítom tvoju krajinu. Šľachetné a chválihodné boli jeho slová. Ja však, kráľ Pravoslav, iné vlastnosti si ctím. Tuhľa, pozri na tento meč. Meč, ktorý žiadny vladár nepokoril. Nechrániť chcem tvoju dcéru i tvoje kráľovstvo. Lež silou a týmto mečom pokorím všetky kráľovstvá, naplním tvoje pokladnice a tvoje meno, i meno tvojho rodu, preslávené bude na veky. Vy viete, môj otec a kráľ, ako veľmi milujem všetku nádheru a bohatstvo tejto zeme. Ako ľahko rozoznám aj najtajnejší jagod v najdrahších diamantoch. Cítim páľavu, ktorou dýchajú rubíny. Počujem morský príboj v najvzácnejších perlách. Veľký a vzácný je náš poklad ukrytý v truhliciach. Veľká a vášnivá je moja láska k všetkej tejto nádhere. Však moja láska k vám, otec, je taká vzácna, že všetky poklady sveta sú v porovnaní s ňou iba pieskom v mori. Aplauz.
Maruška, ty naša najmladšia. Pestovali sme ťa ako vzácnu ružu, lebo si matku nikdy nepoznala. Ty si si ešte nevybrala ženícha? Otec môj. Tento princ, otec môj, je mojím ženichom. Z akej krajiny prichádzaš, vzácny princ? Vaša jasnosť. Neprichádzam s mečom ani so štítom. Láska ma sem priviedla. A prosím o ruku tvojej najmladšej céry. Nesľubujem zlato ani drahé kamene, ale kvitnúce záhrady, zelené háje, lesy plné zveriny, šťastie a pokoj tvojmu kráľovstvu, mier tvojmu ľudu. Počula si vyznanie tvojich sestier. Čo nám povieš ty, dcérka? Zlato je veľmi vzácne, otec môj. Krásne a drahé sú drahokami. Ale najvzácnejšia zo všetkých je soľ. Bez nej nie je života na zemi. Ľubím vás, otec, ako soľ. Cerka moja, to zaiste si povedala v zmetku mysle. Vo chvíli, kedy rozum neváži slova, kedy pre steblo nevidíme lúku. Pre malú lásku veľkú. A preto naprav svoju reč. Povedz, ako nás ľúbiš. Môj rozum, ale aj srdce sú na správnom mieste. V tých slovách bola láska. Pokora aj poslušnosť. Už opakujem. Milujem vás ako soľ. Ako soľ, vravíš? Ako soľ? Ktorá sa povaluje v komorách, v kuchyniach, ktorej hromady sú v solných baniach a je ako piesku v oceánu? Poď hnev, kráľ môj, nevieš, čo hovoríš. Mlč! Teraz nie k tebe, ale k cére vravíme. Čujte všetci. Naša najmilšia dcera nás miluje ako soľ. Každý bedár si ju pomedzi prsty presýpa. A má jej, koľko sa mu zažiada. Taká je láska našej céry k nám. Otec. Ponížili ste syna a tým ste urazili i jeho otca. Tak ako opovrhujete pravými citmi, nedokážete rozoznať skutočné hodnoty darov Matky Zeme. Preklínam túto krajinu. Preklínam toto kráľovstvo. Nech vás stihne taký trest, aký ste si zaslúžili. Zmizni! Teba sme mali najradšej. Ale kde je najväčšia láska, tam je aj najväčšia bieda. Miesto potešenia žiaľ si nám pripravila. Dýkou nevďačnosti si nám srdce prevodla. Stráca mi z očí! Zadrž, kráľ! Mlč! Nemôže mlčať, keď hnev ti rozum kalí. Aj šašovia majú hranice svojich práv. Stráže! Vyvedte ju z hradu. Otec! Otec! Vrátiť sa môžeš vtedy, otec, keď sol bude vzácnejšie ako zlato. Potom budeš kráľovná. S Bohom, dieťa moje. Kde je môj princ? Stratil sa nevedno kam.
Zjav sa mi, milý môj. Žoldnieri všetkých rytierov i princov sa veľmi opili, oslavujúc víťazstvo a zapíjajúc porážky svojich pánov. Princ Valdemar so svojou družinou sa vlúpali do kráľovských pivníc a vypili dva sudy tvojho najlepšieho vína, výsosť. Žoldnieri kráľa Norberta chceli uvariť kuchára v polievke. Ústup! Vaše veličenstvo, obyčajná solnička, a v nej je zlatý piesok. Sol sa na zlato premenila. Čo ste už naozaj všetci osprosteli? Pravdu vravím, vaše veličenstvo. Čia je to solnička? Priniesla ju obyčajná žena, vaše veličenstvo. Okamžite ju priveď. Ale tých žien je tam viac. A tiež majú zlato v solničkách, čo? Zlato. Samé zlato. Naozajstné zlato. Odkiaľ si ho vzala? Samo od seba, výsosť. V solničke bolo naozaj zlato. Ako sa tu mohlo vziať zlato? A prečo? Veličenstvo! Veličenstvo! To je... Viem. Ukáž. Sme najbohatší na svete. Ďakujem vám, dobré mocnosti, za tento zázrak. Tak čo teraz? S týmto sa už dá niečo podnikať. O všetko sa postaráme. Nerobte si starosti, veličenstvo. Nesmie zmiznúť ani zrnko. Nezmizne. Ani zrnko, veličenstvo. Ale či budeme soliť? Bar neslané jedlá. Bez soli sa nedá variť. Tak sol bola čím iným. Hoci cukrom. Naložte zlato na vozy. Nedovolím. Myslel som polovičku. To už je iná reč. Ale lepšia deľba bude v mincovni. Aké má starosti? Vaša jasnosť, maličko, ale predsa. Kuchári lepcú, nevedia čo variť. Máme plné komory jedla. Ale ani štipku soli. Bez soli variť nevedia. Tak pošlite po druhú. V celej krajine nie soli. Máme predsa solné bane. Variť budeme, ako nám prikázali. Soliť budeme cukrom. Tak čo, nepočuli ste? Už aj do roboty!
dobrú chuť, veličenstvo. Netreba stále sa mesom krmiť. Nech donesú sladkosti. Na torty sme dostali chuť. Len smelo hodujte, moji verní. Všetkého je nadostať. Len dobrého jedla je málo. Vidia kráľom dávno už kuchár vysie na najbližšom strome. Nože, aký kuchár, taký kráľ. Si stále len hosťom na tomto hrade, král Norbert. A patrí sa ti zdvorilosť zachovávať. Lebo ešte stále sme kráľom v tomto kráľovstve my. Ospravedlňujem sa, kráľ pravoslav. To len túžba po dobrej pečienke mi dala zabudnúť. Na kráľovskú výchovu. Kúpime zbrane. Najmeme žoldnier. A vydáme sa na výpravu. Najprv si urobíme poriadky doma. Vyženíme pravoslovo. Rozdelíme si kráľovstvo. A potom sa pustíme do suseda. A vy budete môj sused. A vy môj. Kde sa tu vzala uprostred lesa? Hľadám svojho ženicha. Kto je tvoj ženich? Solný princ. Pomôžte mi ho nájsť dobré víly. Solného princa stihlo veľké nešťastie. Vráť sa domov, dievčina. Už ho nikdy neuvidíš. Čo sa s ním stalo? Je v podzemnom kráľovstve. Ukážte mi k nemu cestu. Ukážem. No nesmieš nás zradiť. Stihol by nás krutý trest. A vyhýbaj sa kráľovi podzemia. Zemia.
Kde si raz vládol čudný král, no teba sa to netýka. Kde si raz vládol čudný král, čo bielú farbu zakázal. Čo stojí taký jeden král, no teba sa to netýka. Čo stojí taký jeden král, každý sa v duchu spýtoval. Hoci má zlatú korunu, no teba sa to netýka. Hoci má zlatú korunu, nestojí ani... Prestaň! Tak čo, Pravoslav, ktorá z dcer bude kráľovnou a ktorý zo zaťou kráľom? Ich láska je veľká, väčšia ako zlato, väčšia ako diamanty. Starneš, treba sa ti rozhodnúť. Maruška... Zakazujem ti o nej hovoriť! Nechcem počuť ani slova. Pozrite, dvorania podzemia, tu kľačí dcéra pozemského kráľa, narieka a prosí o milosť. Vstaň! Ako si sa odvážila vstúpiť do kráľovstva, ktoré si uvrhla do nešťastia? Do nešťastia? Veď hľadám len svojho ženicha. Nemáš ženicha. Čo sa s ním stalo? Neodídem, pokiaľ ho neuvidím. Neodídeš, pokiaľ ho neuvidíš? Ale áno. Uvidíš ho, ale už nikdy neodídeš. Tu budeš blúdiť v tme a v podzemí do konca svojho života. Nebude dlhý. A teraz poď. Poď, uvidíš svojho ženícha. Tu ho máš. Ty si všetko zavinila. Kvôli tebe chcel poznať lásku. Ale sotva vstúpil medzi vás, prišlo na moje slová. Ľudia túžia iba po zlate. Teraz ho majú. Na veky zostane soľnou sochou. Odpusť nám. Zľutuj sa nad nami. Mňa sa nemusíš báť. Poznáš ju? Je to ruža môjho pána. Kto si? Argonit. Solný princ mi bol ako vlastný syn. Vychoval som ho. Ako ho možno odkriať? To neviem.
ale viem, že ho môže vyslobodiť iba šlachetná ľudská bytosť. Možno si to ty. Skús to, Maruška. Na zemi žije múdra žena. Nájdi ju. Možno ti pomôže. Ako sa dostanem na zem? Poď. Skalista, uvoľni cestu! To ti prikazuje Argonit, služobník nášho kráľa. To stenou vyjdeš na povrch. Ďalej už s tebou nesmiem. Ako tady to prejdem? Budem ťa čakať. Vidíš, kráľ pravoslav, si už pristarý vládnuť. Ľud s tebou nie je spokojný. Rozdiel nám kráľovstvo a budeme vládnuť sami. Ľud sa búriť nebude. O to sa postaráme. Kráľovstvo deliť nebudem. A na voľbu kráľovny chýba ešte jedna dcéra. Maruška sa už nikdy nevráti. Ona ma najviac ľúbila. Tuhľa počujete ľud. Soľ je nad zlato. Ak nepovolíš po dobrodky. Kráľovstvo si vezmeme násilím. Predneste mi svoje sťažnosti pokojne. Kráľ náš a pán náš, doteraz sme boli verní služobníci a plnili sme svoje poddanské a otcovské povinnosti. Deti sme nielen k statočnej práci priúčali, ale aj k úcte viedli, ale sily nás opúšťajú.
Choroba a smrť je naším hosťom. Bieda a hlad vnikli do našich príbytkov. Dobytok hynie na pastvinách, zver odchádza do susedných kráľovstiev. Priveď zmenu, odstráň príčinu nešťastia a my opäť budeme poslušní poddaní. Poddaní moji, sme si rovní v nešťastí. To, čo vás i mňa sužuje. Dávam vám všetko zlato i moc, ktorá mi prináleží. Nie preto sme prišli. Potrebujeme soľ. V hradnej veži je zlato. Naložte ním vozy a choďte do susedného kráľovstva nakúpiť soľ. Kúpte je toľko, aby sa každému ušlo. Ľuďom, statku i zveri v horách. Mal si pravdu. A kráľom je ten, kto má pravdu. A Šašom zlý a hlúpy král. Všetko sa dá do poriadku. Strašne som sa pomýlil. Ostanem sám. Ani vládnu nebude mať komu. Tebe korunu? A mne kreslo. Budeme vládnuť dvaja. Ty mne a ja tebe. Dobrý deň, starenka. Čo ťa sem doviedlo, dievčina? Nešťastie. Tvoje alebo cudzie? Moje. Ľudia myslia len na seba. Moje, ale aj cudzie.
Môj ženich, solný princ, je na sochu zakliatý. Ja neviem, ako mu mám pomôcť. Myslíš, že ja ti pomôžem? Hľadám múdrosť. Tú múdrosť, čo prikazuje druhým pomáhať. Ale ani tu som ju nenašla. Počkaj. Vyskúšam ťa, či aj v práci a plnení povinností si taká vytrvalá a pyšná. Nie som pyšná. Zúfala som. Poveď, čo mám urobiť, aby som si zaslúžila tvoju dôveru. Poď so mnou. Naplň túto studňu vodou. Tam dole je potvočik. Tu sú vedrá. Pokoj tomuto domu. Pokoj aj vám. Koľko nám môžeš predať soli? Pre 4 kráľovstva by stačilo. Kúpim všetko. A zaplatím zlatom. Všetko? A platíš zlatom? Najprv chcem vidieť to zlato. Pozri. Či som ja vám tu na posmech? Berte sa, lebo stráže zavolám. Blázni starý. Thank you.
Dobrý deň, spanilá krásavica. Dobrý aj tebe, statočný rytier. Ďaleko široko rozniesol sa chýr, že tu slúži krásna dievčina. Na vlastné oči som sa prišiel presvedčiť, ale vidím, že si ešte krajšia, ako hovoria ľudia. Som princ ďalekej krajiny a hľadám si ženu. Páčiš sa mi. Ako sa ti môžem páčiť? Pozri na môj šat. Na moje ruky. Na doráňané nohy. Ponúkam ti svoju ruku a svoje kráľovstvo. Budeš bohatá a budeš mať 100 služobníc. Moje hrad stojí na krásnom ostrove. Obsypaný je kvetmi a obklopený prekrásnymi záhradami. Poď so mnou. Nepatrí sa ti vláčiť vedrá s vodou. Budeš kráľovná. Ďakujem ti, princ ďalekej krajiny. Ja už ženicha mám. Chcel som ti pomôcť. Chcel som ťa urobiť kráľovnou. Naozaj nechceš odísť so mnou? Nie, šľachetný princ, ďakujem ti. Ostanem v službe. Iba 2 vozy. A ostatné sú prázdne. Soli máme! Ale len toľko, koľko sme doviezli zlata. Každému po štipke dáme. Solou treba šetriť. A ty čo tam máš? Ja tu mám sol. Beda nám. Beda. Už mesiac nosíš vodu a studňa je prázdna. Pomaly nosíš. Mala by si odísť, ženícha si nájsť a zabudnúť na solného princa. Počkaj ešte pár dní, starenka. Uvidíš, že naplním tvoju studňu. Pozri. Thank you.
porobilo v krajine môjho otca? Kráľ podzemia dal všetku soľ na zlato premeniť. Teraz je im súdené zahynúť. Ak zachrániš princa, zachrániš aj svoju krajinu. Starenka. Starenka! Vráť sa! Naplním tvoju studňu. Musím všetkým pomôcť. Zachrániť ich. Starenka! Kto si vzácna, pani? Som tá, ktorú voláš. Nemusíš už vodu nosiť, lebo zbytočne by si nosila. Nie na každom mieste môže byť studňa. Je dôležité, aby sme sa pokúsili, aby na každom mieste studňa bola. Dokázala si dobro, v ktoré tak veľmi veril solný princ. A preto ti ho pomôžem zachrániť. Prejdeš tri doliny a tri vrchy, až prídeš k jednej veľkej skale. Tvojou solnou rúžou sa dotkneš skaly a tá sa ti otvorí. Potom musíš nájsť lúku solných kvetov. Z ich kalichov pozbieraš trblietavé kvapky rosy. To nie je obyčajná rosa, ale slzy ľudí z kráľovstva tvojho otca. Tá rosa je živá voda. Ňou pokropíš sochu solného princa a ono žije. Sľúbil som, že ťa počkám. Už vieš, ako vyslobodiť solného princa. Musím nájsť lúku solných kvetov. Viem, kde je. Poď so mnou. Toľko soli.
tam, kde by ju najviac potrebovali, nedá ani štipky. Poď. Príde čas. A matka zem rozdá svoje poklady. Ku kráľovi nikto nesmie. Ustúp. Je pod mojou ochranou. Argonit, čo to znamená? Už dávno nemala žiť. Žijem, kráľ. Stráže! S môjim životom môžeš naložiť, ako chceš. Ale dovoľ mi vyslobodiť princa. Tvojho syna. Ty chceš dokázať to, čo nie je v silách mocného vládcu podzemia? Moja kliatba je silnejšia ako smrť. A nemôže ju zmeniť nik. Ani ja. Máš iba jedinú nádej, pane. Musíš jej veriť. Musím. To sa mi odvažuješ povedať ty? O tom, čo musím alebo nemusím, rozhodujem sám. Ja tvoj kráľ. Sám si si naplnil kalich môjho hnevu. Obaja pocítite, kto je pánom tohto kráľovstva. Pane. Stráže, berte ich. Dosť bolo hnevu. Dosť bolo pomsty. Spamätaj sa, brat môj. Pre tvoju zaslepenosť všetko potemnelo. Tvoja kliatba ako súmrak zaľahla do našich srdc. Kričíš, som všemocný vládca, ale si iba bezmocný otec. Nedokážeš odkliať jediné, čo si dostal darom od matky zeme. Svojho syna. Tebe i solnému princovi môže pomôcť iba najmocnejšia zo všetkého mocného. A to je? Ľudská láska. Choď, Maruška. Zober si, čo ti patrí. Zober si, čo si si zaslúžila. Zobuď sa, môj milý. Zobuď sa zo strašného sna. Šedý Maruška. A prečo sme tu, veď pre chvíľu som žiadalo tvoju ruku? Syn. Čo je to? To sú slzy, mocný vládca. Obyčajné slzy. Dal som naložiť zlato aj peniaze. Odchádzam z tejto prekliatej krajiny. A môže sa s tým tvojim kráľovstvom aj zadusiť. Princezna Vanda a Barbora tiež? Tiež. A neprídu sa ani rozlúčiť. A na čo?
poddaní a dvorania moji. Dcéra kráľa Pravoslava a solný princ nám svojim konaním ukázali silu lásky, pominuteľnosť a slabosť bohatstva. Má ono cenu len vtedy, keď slúži človeku a jeho šťastiu. Tu je môj svadobný dar. Z tohoto mieška nikdy neubudne soli. Vezmi, syn môj, skupinu rytierov a chodte. Ľudia potrebujú soľ. Zaneste im ju. Je to dar zeme. Tak vidíš, švágre. Zabijem ťa poctivým železom. Počkať, urodzené panstvo. Kto a čím nám zaplatí naše služby? Asi divná družina. Nikoho nepríjmame. Rozbehnite sa po celom kráľovstve a všade rozdajte soli každému na dostač. Čo chceš? Veličenstvo, priniesla som ti dar. Zo všetkých darov najvzácnejší. Liek zo všetkých liekov najúčinnejší.
Nie pre mňa lieku. Ani pre moje kráľovstvo. Sol. Naozajstná sol. Máš jej viac? Mám. Mám, veličenstvo. Pre celé tvoje kráľovstvo. Čím sa ti odmením, vzácna pani? Nič nežiadam. Len, aby ste ma mali radi. Ako túto sol. Maruška. Dieťa moje. Dieťa moje. Odpust starému bláznovi. Vrátila sa! Princezná Maruška sa nám vrátila! Ľudia, naše nešťastie sa skončilo. Vaše útrapy a slzy nás vykúpili. Vaše obete by boli zbytočné, keby sme si neuvedomili, že zo všetkého najcennejší je ľudský život a najkrajšia je láska. I teraz vykvitla do krásneho kvetu. Tu pred vami stojí vaša kráľovná a jej muž, solný princ. Im odovzdávam vládu nad celým kráľovstvom. Žite spolu dlho a šťastne. Spravujte túto krajinu múdro a spravodlivo. Na večnú pamäť tohoto dňa prikazujem, aby v tejto krajine hosti vždy vítali nielen chlebom, ale aj soľom. No čo zízaš? Utekaj na pies chleba pre všetkých a nezabudni posoliť.